8 1500 kada 1300 kada trúba. Pozeraj. Pekne našlapávať. Ale kokos, ono to má vľavo kľúčik, jak nejaké Porsche. Počkaj, ukáž ten volán, to proste, to treba vidieť, kokos. Počkaj, kde máš airbag? Ja tam nemáš airbag? No. Ty sa musíš zabiť, chlapec. Dávaj! Ako bol? Láslo! To auto vyzerá, jak keby... Ježiš. Ale ináč ako dosť zachovalo. Jak to dá, jaký rémus. Jaký rámus. Dobrý rámus. Ale kožené sedačky, úplne luxus. Jednou rukou je to nejaké. Prejde ste kačkou. Ale hej, na to. Počkaj! Ha ha ha!